24. kapitola. Zvestovanie po celej Galilei. Matúš 4:23 až 25, Marek 1:35 až 39 a Lukáš 4:42 až 43. V tejto kapitole Ježiš prechádza Galileou so 4 učeníkmi. Chýr o jeho učení a zázrakoch sa šíri po celej krajine. Ježiš a jeho 4 učeníci majú za sebou rušný deň v Kafarnaume. Ľudia z mesta k nemu ešte aj večer privádzajú chorých, aby ich uzdravil. Ježiš nemá ani chvíľu na oddych. Na druhý deň skoro ráno ešte za tmy Ježiš vstáva a odchádza z domu. Nájde si pokojné miesto, kde sa môže nerušene modliť k svojmu otcovi. No jeho samota netrvá dlho. Keď si učeníci všimnú, že odišiel, vydajú sa ho hľadať. Vedie ich zrejme Peter, keďže Ježiš je hosťom v jeho dome. Keď ho nájdu, Peter mu vraví: Všetci ťa hľadajú. Marek 1:37. Kafarnaumčania samozrejme chcú, aby tam Ježiš zostal. Sú veľmi vďační za všetko, čo pre nich urobil, a preto ho prehovárajú, aby od nich neodchádzal. No prišiel Ježiš na zem hlavne preto, aby ľudí uzdravoval? A má pôsobiť len v tomto meste? Čo na to hovorí on sám? Ježiš svojim učeníkom hovorí: Poďme niekde inde, do blízkych mestečiek, aby som aj tam zvestoval, lebo na to som prišiel. A tým, ktorí ho prehovárajú, aby zostal, vysvetľuje: Musím oznamovať dobrú správu o Božom kráľovstve aj v iných mestách, lebo na to som bol poslaný. Marek 1:38, Lukáš 4:43. Hlavný dôvod, prečo Ježiš prišiel na zem, je ten, aby zvestoval o Božom kráľovstve. Toto kráľovstvo posvetí meno jeho Otca a natrvalo vyrieši všetky ľudské ťažkosti. Ježišove zázraky boli dôkazom toho, že ho poslal Boh. Z rovnakého dôvodu robil pred stáročiami zázraky aj Mojžiš. Ježiš teraz odchádza z Kafarnaumu zvestovať do iných miest. Idú s ním aj jeho 4 učeníci: Peter, jeho brat Andrej, ako aj Ján a jeho brat Jakub. Uplynul asi týždeň, odkedy ich Ježiš pozval, aby ho sprevádzali na cestách. Ich zvestovateľská cesta po Galilei má obrovský úspech. Chýr o Ježišovi sa nesie široko ďaleko. Správy o ňom sa rozšírili po celej Sýrii až do oblasti 10 miest nazývanej Dekapolis a na druhú stranu Jordánu. Matúš 4:24. Odtiaľ, ako aj z Judei, nasledujú Ježiša a jeho učeníkov veľké zástupy. Mnohí k nemu prichádzajú v nádeji na uzdravenie. A Ježiš ich nesklame. Chorých uzdravuje a z posadnutých démonmi vyháňa zlých duchov. Ako by si odpovedal? Čo sa stalo skoro ráno po rušnom dni v Kafarnaume? Prečo bol Ježiš poslaný na zem a z akého dôvodu robil zázraky? Kto sprevádzal Ježiša na